Náš projekt poskytuje ľuďom možnosť ich naučiť obchodovať na finančnom trhu, ako je Forex. Čo tým myslím? Tým myslím, že im dať vlastne tie informácie, ktoré vám vedia pomôcť k tomu, aby ste mali profit. No a čo je vlastne ten Forex? Forex, ľudia, je veľmi jednoduché na vysvetlenie. Ak ste už niekedy cestovali niekam do zahraničia, to znamená, ak máte euro a chcete ísť do Ameriky, potrebujete doláre. To znamená, tie doláre si musíte zameniť, samozrejme v banke alebo niekde nejaké zmenárne. No a tých 100 eur napríklad, keď si zameníte na doláre, tak dostanete nejakých 110 dolárov. Prídete do Ameriky teraz, no a z Ameriky sa vrátite späť s tými 110 dolármi, ktoré vám zostali a neminuli ste ich. Pôjdete do banky a nedajú vám 100 eur, ale možno vám dajú 95 eur. A to sa nazýva tzv. Forex. To je výmena mien medzi sebou na základe menového kurzu. No a však v dnešnej dobe máte možnosť takýto výmenný obchod takzvané vytvárať pomocou vášho mobilu len tým, že máte aplikáciu, cez ktorú sa pripojíte na tzv. Burzu. A tie informácie vlastne, ktoré vám my budeme poskytovať o tom, že čo nakupovať a čo predávať, aký menový pár, tak na základe toho viete zarábať peniaze. No a práve takýto spôsob zarábania peniazy využívajú banky. To znamená, ak máte peniaze v banke, čo väčšina z vás má, tak vaše banky vaše peniaze využívajú a tradujú na finančnom trhu, ako je Forex. Otázka, čo z toho máte vy? Pravdepodobne nič. Väčšina z vás nemá nič z toho, že máte peniaze v banke, že tam sedia a vôbec neviete o tom, že vaše peniaze sú ako používané na investície, no a banka s nimi samozrejme vytvára zisk. No a rôzne ďalšie inštitúcie, ktoré majú veľké možnosti kapitálov. Avšak dneska je možné aj pre nás, ako normálnych, obyčajných ľudí, fyzických osoby, obchodovať na finančnom trhu, ako je Forex. No a čo k tomu vlastne potrebujeme, aby sme mohli aj my obchodovať a mali zisky? Treba hlavne pochopiť jednu dôležitú vec. Finančný trh a celkovo investície sú riskantné, to je jasné. To znamená, nič, čo vám poskytujeme my, nie je garantované, to je veľmi dôležité pochopiť. To znamená, nikto nie je zodpovedný za vaše zisky, ale samozrejme ani za vaše straty. Takže Forex je veľmi, by som povedal, vysoko riziková možnosť zarábania peňazí, avšak samozrejme aj vysoko zárobková. To znamená, môžete zarobiť peniaze, ktoré neviete zarobiť len tak v práci alebo niekde inde. Hlavne tak rýchlo. Takže to vlastne Forex, veľmi rýchlosti vysvetlený. Veľmi by som povedal zaujímavý dneska v tej mladej generácii ľudí. Veľa ľudí sa snaží obchodovať na Forexe, zarobiť peniaze online. Som sa rozhodol, že začnem, už som o tom počul stále dookola od každého, že robím nejaký Forex, už to vážne vybehlo na mňa z každej strany. No a som si povedal, že dám tomu šancu. Skúsim to, stojí ma to pár stoviek eur. Začal som vlastne používať náš produkt Manara. Tento produkt mi úplne uľahčil to pochopenie, že dneska sa dá fakt zarábať peniaze na Forexe úplne jednoducho. No a práve o tom sa dneska budeme baviť, že ako vlastne funguje Manara. O čom vlastne Manara je. Ja chcem byť veľmi ľudia transparentný, veľmi stručný, nie zdĺhavý, lebo reálne není o čom. To je veľmi jednoduché. Je to veľmi jednoduché. Produkt s návodom. Tento produkt Manara je umelá inteligencia. Ja verím tomu, že veľa z vás pozná umelú inteligenciu a už ste o tom počuli. Je to niečo, čo vlastne vám vie ušetriť čas. Ako som spomínal, ja osobne nemám teraz čas sa 5 rokov vzdelávať na to, aby som mohol tradovať, aby som bol profík. Mne stačí produkt, ktorý vyvinul nejakí ľudia, vlastne nejakí vedci, ľudia, ktorí majú skúsenosti na to, aby som ho ja mohol používať, za ktorý si platím, ktorý mne reálne vie zarobiť peniaze. No a práve Manara je umelá inteligencia, ktorá vám dokáže pomôcť zanalýzovať ten trh. A na základe toho vám vlastne vie dať informácie, ktoré môžu pomôcť, aby ste mohli mať tie zisky. Čo vidím ako jednu veľkú výhodu na Forexe a hlavne v rámci tej Manary je jedna vec. Ja keď som začínal obchodovať na Forexe, tak som začal obchodovať podľa signálov, podľa vzdelania. A musím povedať, že je to veľmi emočne a psychicky náročné sám zisťovať, čo vlastne teraz sa udeje. No práve Manara vám dokáže odlúčiť tie emócie od toho obchodovania. S tým, že vám presne ukáže, čo sa aktuálne deje na tom trhu,
oskenuje ten trh na základe nastavení, ktoré vlastne má a ukáže vám len dané čísla, ktoré mňa reálne zaujímajú, ktoré pre mňa sú kľúčové na to, aby som mohol zarobiť. A práve to je tá výhoda, že v dnešnej dobe vážne ľudia majú dosť toho v živote a nie ešte byť psychicky akoby zaťažený niečím takým, ako je analyzovanie trhu a radšej sa spoľahnú na niečo iné, na niečo, čo má akoby nejakým spôsobom výsledky. Čo je veľká výhoda, je dostupná cez mobil, takže ak máte mobilný telefón a ste v práci, alebo neviem, ste v škole, alebo kdekoľvek, neviem, tak máte možnosť aj cez ten mobilný telefón reálne používať Manaru a veľmi jednoducho zadať tie dané informácie, ktoré sú kľúčové. No a samozrejme časovo nenáročné. Veľa ľudí si myslí, že obchodovanie vyžaduje veľa času. To vôbec nie je pravda. Ja osobne obchodujem 5 až 20 minút denne, čo mi úplne stačí na to, aby som bol spokojný s tým, čo zarobím, aby som zarobil to, čo reálne chcem. Ďalšia vec vlastne, o čom sa chcem aktuálne baviť, ja vám teraz ukážem Manaru. Dneska je deň, keď vám chcem ukázať vlastne akoby kľúčové body v tej Manare, čo vlastne je našou úlohou, ak chceme používať Manaru. Chcem ukázať, ako je jednoduché ho používať, hľadiska toho, že na čo sa zamerať. To je Manara. Je to skener, ktorý takto vyzerá. Ja viem, že možno veľa z vás si teraz povie, že OK, hej, je to možno pre mňa náročné. Takisto, ja keď som začínal, som to prvýkrát videl, nechápal som. Avšak Manara je veľmi jednoduchá na používanie. Ešte raz, je to harmonický skener, ktorý skenuje trh za vás. Je to veľmi veľký pomocník. Či už ste možno skúsenejší v tradingu, alebo ste úplne nováčik, tak Manara pre vás vie byť úplne kľúčová v tom, aby ste sa to naučili správne. Čo vlastne Manara robí, je to, že vlastne vám dokáže oskenovať ten trh. Takže ak sa aktuálne môžete pozrieť na tie zelené a červené sviečky, to je tzv. Ten trh. To je ten vlastne pohyb na tom trhu. No a tá Manara urobí to, že nám vlastne oskenuje teraz ten trh. Napríklad, keď si vyberieme teraz menový pár, ako sme si povedali, že Forex je výmena menových párov, to znamená tento menový pár je euro a britská libra. Toto vlastne aktuálny trh, ktorý môžete vidieť. No a čo mňa zaujíma? Čo vlastne tá Manara robí? Ako môžete vidieť, tento akoby pattern, to znamená tento vzorec vlastne sa volá tzv. Netopier. Ale čo mňa zaujíma? Zaujíma ma čísla. To znamená target 1, stop loss a entry. To sú vlastne 3 čísla, ktoré mňa zaujímajú. Na základe nejakých nastavení tieto čísla ja len skopírujem do aplikácie, ako sme si povedali, do aplikácie do nášho mobilu, kde reálne zadám tie informácie, na základe ktorých viem zarobiť. Naša úspešnosť je veľmi vysoká, 8 z 10, to znamená z 10 tradeov reálne 8 sú úspešných. Takže úspešnosť je veľmi vysoká a vašou úlohou je ľudia sa naučiť používať. Takže to je veľmi jednoduché na používanie, ako vravím, časovo nenáročné, mojou úlohou si to len prejsť počas dňa, prejsť si rôzne menové páry, ktoré pre mňa majú akoby príležitosť do nich vstúpiť. Ako som vám ukázal na tom skeneri už, tá Manara akoby oskenuje trh, no a čo nám ukáže, tak samozrejme je akoby sú čísla. Target 1, target 2, stop loss a entry. No ako môžete vidieť, zakružkované tým žltým, target 1 a stop loss. Tieto dve čísla ma zaujímajú. To je celé. Ja ich zoberiem, zoberiem si mobil, otvorím si mobilný telefón, otvorím si aplikáciu, ktorá sa nazýva MetaTrader. Táto aplikácia vlastne funguje na to, aby som mohol vstúpiť na tú burzu. Tam vymieňam tie menové páry a tam vlastne zarábam na tom pohybe. No a čo urobím je, že nájdem si menový pár, ktorý vlastne chcem obchodovať. To znamená, ako vidím na tom grafe, kanadský dolár a frank švajčiarsky. Vhodím do aplikácie na mojom mobile. Nájdem si tu daný menový pár. Otvorím si ho, no a čísla, stop loss a take profit len skopírujem. A zadám buď buy, alebo sell. A to je vlastne celá veda. Aplikácia MetaTrader vlastne 5, o ktorej som hovoril, ktorú si stiahnete následne v vašom vlastne mobilnom telefóne, kde máte možnosť si vyhľadať rôzny menový pár, ako môžete vidieť. Máte tam rôzne menové páry, euro, dolár, britská libra, dolár, americký dolár, japonský jen a rôzne menové páry, rôzne meny vo svete, ktoré sa obchodujú medzi sebou. No a máte tam samozrejme, ak na ňu kliknete na tú menu, tak vám otvorí takúto možnosť, akoby tradovať tú danú menu. Našou úlohou je znova zadať čísla
z tej Manary. Na základe toho vieme mať okamžité zisky. Samozrejme ešte raz, nie každý trade teraz bude v profite, to je jasné. Ešte raz, z 8 z 10 je naša analýza, takže aby ste pochopili, že na to, aby ste mohli byť profitoví, nestačí len akoby teraz bezhlavo kopírovať, vy musíte chápať nejaké súvislosti. Dobre? Sami by ste mali takú akoby predstavu a byť v realite, že potrebujete mať nejaké akoby základné vzdelanie. Samozrejme, ak ste možno zaneprázdnení, nemáte váš notebook alebo počítač alebo tablet pri sebe, máte možnosť Manaru a tieto akoby informácie získavať do vášho mobilného telefónu. To znamená, máte telegramový kanál Manara FX, takzvaný Manara bot, kde vám chodia takéto obrázky. No a keď ten obrázok si otvorím, tak znova vidím informácie, ktoré mňa zaujímajú. To znamená target 1, stop loss, tie informácie znova prikopírujem tam, kam reálne mám. Ja samozrejme nebudem teraz všetko brať, ja presne viem, že ktoré sú pre mňa zaujímavé, ktoré nie sú, ktoré menové páry chcem tradovať. Samozrejme, ak s nami začnete, prejdete kompletným akoby tréningom a pochopením tohto skéneru Manara. Mojou úlohou je vám dneska len ukázať, aké môže byť jednoduché v dnešnej dobe zarábať peniaze ľudia na Forexe, že vôbec nemusíte byť nejaký expert v dnešnej dobe, alebo nemusíte byť expert tej danej profesii na to, aby ste mohli byť a mať z toho nejaké výhody. Dneska vám vážne stačí len akoby mať správne informácie, byť na správnom mieste, to je veľmi kľúčové, byť okolo správnych ľudí a budete byť veľmi profitabilní, budete vážne mať z toho benefit a byť spokojní. To je samozrejme kľúčom v tomto biznise a celkovo v našom servise, aby ste boli spokojní, aby ste chápali, to je samozrejme našou úlohou, aby ste chápali tej Manare a používaním našich produktov. Takže ja verím tomu, že vám to dneska bolo možno také, že zrozumiteľné a ste pochopili aspoň pointu, že čo je Manara, že to harmonický skener skenuje trh, dokáže nám ukázať vlastne vstupy a výstupy a dá nám informácie, ktoré ma zaujímajú na to, aby som bol profitabilný. To je celé, čo potrebujete vedieť. Nič viac, nič menej. Ako pravím, pointou toho produktu je, aby ste sa naučili používať produkt a ja to nazvem tak, že aby ste nemali psychickú záťaž. Každý z nás je zaneprázdnený, chodíte do školy, do práce a každý z vás vlastne chce mať akoby ešte, nepotrebuje nejaké psychické záťaže a emócie navyše počas toho dňa. No a práve preto tu dneska je možnosť umelej inteligencie, ktorá je úplne že dostupná a netreba sa aj báť, treba vážne skúsiť veriť a dať tomu vlastne možnosť to skúsiť. Na začiatku vám chcem povedať, že trading je jedna úžasná zručnosť, ktorú ak sa naučíte, tak vám úplne posunie limity v hlave. Ak začnete robiť niečo, čo je pre vás nové, potrebujete mať niekoho, kto vás v tom vie previesť, to je samozrejme. My ponúkame servis a služby, ktoré vám zminimalizujú riziko, to je jedna veľmi dôležitá vec, a samozrejme nevystavujú vás nejakému riziku straty. No a práve o tom dneska vám chcem povedať, čo vlastne ponúkame v rámci našich softverov, celkom nášho kurzu a komunity ľudí, ktorí vám vedia pomôcť byť profitabilný a naučiť sa túto zručnosť tradovania a zručnosť vážne byť troška dopredu ako ostatní vo vašom okolí. Takže môžeme zrušiť krátku demonštráciu, aby to bolo chápateľné pre vás, aby ste to vizuálne si vedeli predstaviť, čo vlastne je tá práca a čo je vlastne moja úloha v tom obchodovaní. Takže ja som vám do skupiny dával, ak ste videli, moje trady, ktoré som zadal z Manary ešte o 5:30, ktoré sa aktuálne uzavreli na zisku 151 eur. Takže chcem, aby ste chápali, že to zadanie obchodov mi trvalo možno 5 minút. 5 minút, nastavil som to, tým pádom to skončilo. Tým pádom som vlastne skončil tradovať a zarobil som 150 eur. Otázka na vás, ako vy pracujete dlho na 150 eur? Samozrejme, čo treba pochopiť je to, že vy, keby ste začali, potrebujete mať nejaký tréning za sebou, ako Manara používať, to je jasné. No a práve na toho sme tu my, kde vám teda poskytujeme ľudia jednu veľkú akoby výhodu. Ja vám poviem o tej výhode, ktorú by som povedal, je asi jedna z najväčších, ktorú som ja kedy v živote dostal, a to je komunita. Skúste si predstaviť, že si zakúpite nejaký kurz a teraz vlastne si ho musíte prejsť.
nikto vám nepomôže, nemáte sa od nikoho akoby obkúkať, alebo nemáte proste od koho sa spýtať, iba máte kurz nahratý. Nikto vám nič nevysvetlí, ak neviete, nemáte proste od koho. A práve komunita slúži na to, že vy sa vlastne môžete dennodenne zapájať do konverzácie, do komunikácie medzi ľuďmi, zapájať sa do akoby do tej komunity, kde máte prístup. Ponúkame vám prístup ku živým hodinám. My ponúkame v rámci týždňa 3 živé hodiny, na ktorých vás vlastne akoby sprevádzame našimi produktami. Či už je to vlastne technickou analýzou, alebo nejakým živým vzdelaním, alebo to je Manara hodina každý den týždeň, kde si prechádzame ešte raz ako používať a nejaké vychytávky, s tým, že človek vlastne postupne stále bude niečo nové sa dozvedať. Ako robím podpornú komunitu, kde nás je aktuálne 1400 ľudí. Predstavte si byť dneska na jednom mieste, kde je 1400 ľudí, kde sa dennodenne zdieľajú výsledky, informácie o trhu, informácie o tom, čo aktuálne dneska možno má potenciál, kde sa zdieľa možno nejaká aj myšlienka, čokoľvek, čo vám vie pomôcť a akoby vybudovať tú silnú vieru samého seba. Lebo ja verím tomu, že veľa z vás nemá vieru v to, že by ste vedeli vy byť úspešní a tradovať na Forexe. Verím tomu, že ani ja som ho nemal a ani väčšina ľudí, ktorí sa pripojili, ho nemali. Avšak tá komunita vám pomôže ho vybudovať si tú vieru, ak uvidíte iných ľudí aj vo vašom veku, vo vašom pohlaví, ktorí to dokázali. No a samozrejme zručnosti, ktoré vám už nikto nezoberie. To, ak sa raz naučíte ľudia, to vám nezoberie nikto nikdy. A čo je veľmi kľúčové, ten Forex, ten finančný trh, on neskončí len tak zo dňa na deň, hej, to znamená, pokiaľ svet bude fungovať, pokiaľ banky budú fungovať, pokiaľ ekonomika štátov bude fungovať, pokiaľ budeme platiť nejakou menou, dovtedy bude finančný trh. No a vy dneska máte prístup na neho cez váš mobilný telefón a viete reálne zarobiť aj 1 000 000 eur za jeden deň. Reálne je to možné, hej. Lebo dennodenne, aby ste chápali, na tom Forexe sa pretraduje 7 triliónov dolárov. 7 triliónov dolárov vlastne je na tom Forexe a vašou úlohou je prísť a kúpiť alebo predať danú menu, ktorú viete, ak máte správne informácie a odísť s profitom. To je vaša práca. Takže v rámci teda ľudia toho, ako môžete začať s nami, je to veľmi jednoduché. Samozrejme všetko, čo stojí, to je jasné. Nič nie je zadarmo. Ja vám poviem jednu vec, že stretol vlastne minulý rok v septembri a tá suma, o ktorej vám aktuálne poviem, sa otočila na vážne obrovské sumy, ktoré som zarobil v tomto projekte. Čiže v rámci tradingu, alebo v rámci aj biznesu, tak som zarobil možno 1000 násobky toho, čo ma to stálo. Za priebehu možno nejakých 8 mesiacov. Takže je už na vás, ako s tým naložíte, je už na vás, či je to niečo, čo vás zaujíma, či je to možno obor, do ktorého sa chcete akoby nejakým spôsobom ponoriť, naučiť niečo nové. Takže, koľko vás to bude stáť, tak suma za kompletné produkty, chcem, aby ste pochopili, to nie je len Manara, to je jedna vec. ECA, to znamená platforma, keď sa naučíte, čo je Forex, to znamená kompletný kurz na Forex od A po Z, čo je Forex, kedy sa ako Forex vlastne funguje. Dostanete takisto produkty ako je E-, Manara a rôzne ďalšie, ktoré vlastne vám vedia pomáhať pri tradovaní, dávajú vám buď signály, alebo teda dávajú vám živé hodiny, na ktoré sa môžete prihlásiť. No a samozrejme našu komunitu Plan and Trade. No a suma je všeobecne $149, ktorý zaplatíte vlastne jednorazovo za tento produkt. No a samozrejme následne platíte $99 za udržanie si produktov. To chcem, aby ste pochopili tak, že ak máte paušal, väčšinou z vás asi má aj nejaký televízor alebo nejaký internet, ak by si ho nezaplatil, tak nepoužívaš ho, nemáš tomu prístup. Takisto je tu. My vám stále dávame možnosť, akoby zarobiť peniaze. A tá myšlienka sa mi veľmi páči, že vlastne my ponúkame vlastne ľuďom možnosť zarobiť peniaze. Takže ak chcete začať s nami a byť súčasťou Plan and Trade a One Vision a postupne sa naučiť tradovať a používať produkty, tak máte možnosť. Niekto vás sem asi pozval. Ten človek vám následne pošle link. Tento link si musíte otvoriť a on takisto vám pošle aj video, ako si zakúpiť ten produkt. Samozrejme, ľudia, ešte jednu veľmi dôležitú vec. Ak chcete následne zotrvať s nami, tak budete platiť $99 mesačne. Avšak až vtedy, ak budete sami cítiť, že to má zmysel. To znamená, to nie je nejaké viazanie sa, to je voliteľné. Ak po mesiaci si poviem, že to nechcem robiť, alebo to neviem, alebo že ma to nebaví, nemusím platiť nič.
a chcem pokračovať, zaplatím, mám prístup k produktom, ktoré mi vedia zarobiť peniaze. Takže je to na vás. Takže z mojej strany to bolo všetko. A chcem iba povedať, že ja sa veľmi teším na každého jedného človeka, či ste mladí, či ste starší, to úplne jedno. Reálne nikdy nie je neskoro sa naučiť niečo nové, čo vám vie nejakým spôsobom prispieť v živote. Takže vás teším, no a ak by ste mali záujem, napíšte človeku, ktorý vás dneska pozval. On vám dá informácie, ako budete začať. Prajem teda veľa šťastia a hlavne buďte trpezliví a vytrvalí, výsledky sa dostavia. Dobre? Takže tak, ďakujem ešte raz ľudia a majte sa. Čaute.